Je to ale pochopiteľne všeobecne známa osobnosť, ktorú poznajú úplne všetci. Absolutne. Kvôli nej, keďže bol v uputavkách, si dnes zapli televízor, aby sa pozreli na Inkognito. Vôbec o tom nepochybujem. My to vôbec nemusíme byť ináč. Ale keď takto už hovoríš, no, tak máš čo? Pravdu. Je to niekto z oblasti veda výskum? Áno. Ó, niekto, kto súvisí s týmito veľmi náročnými časmi celosvetovými. Ja viem. A veľmi výrazne. Korona časmi. Tak to bude, aj tak to bude postená. Je to niekto z, tak povediac, vyzretej generácie? Áno. Je to niekto, kto má veľa titulov a hrdí sa titulom multi pred svojím menom? A veľmi svetové meno. Wow. Áno. Je to pán profesor Krčméry. Je to pán profesor Vladimír Krčméry. Áno, sedí vedľa nás. To nebolo, je tam pán profesor. Tak rýchlo. Sme, Hruška. Pozdravujem. Celosvetovo známy muž, tak, pretože áno. Jednak vo svete študoval, vo svete učí, vo svete pôsobil a pomáhal. A teraz tie skúsenosti zúročujete na Slovensku. To Hruško oceňujem, neprekáža, že my nemáme... Tým, že ste všetci otestovali, čerstvo otestovaní, takže vy sa skôr musíte bať mňa, nie ja vás. Hej. Ale ja som otestovaný tiež. My sme sa veľmi, veľmi tešili, lebo ďakujem, nechceme vedieť, kedy sa to skončí. Teda chceme, ale na to sa vás pýtajú všetci. Ja som v lete hovoril, že ako novoročný darček alebo podvianočný stromček môžeme dostať vakcínu, ale takú vakcínu, ktorá má najvyššiu účinnosť a najmenej vedľajších účinkov, nežiaducich, že je veľká šanca, že by mohla byť medzi Vianocami a novým rokom. Druhá otázka bude, že kto sa bude chcieť dať očkovať. To ešte trošku rozdelí pravdepodobne našu spoločnosť. Môžem ja sa opýtať, lebo jedna vec je vakcína, to je znamená niečo, čo by malo zabrániť tomu, že dostaneme. Vyvíja sa niečo, liečivo, ktoré už keď je človek infikovaný, pracuje sa aj na taký, lebo to je asi zásadnejšie pre mňa. 2003, keď som zažil SARS v Hongkongu, nebola ani žiadna vyhliadka na vakcínu, ani absolútne žiadne lieky. A oni tými tvrdými opatreniami tú chorobu zrazili v priebehu 3 mesiacov na nulu. Teraz máme k dispozícii 5 liekov, s ktorými sa koketuje. Mm-hmm. Ani jeden z nich není schválený na túto diagnózu, ale že u nás sme dostali zelenú na to, aby sme podávali lieky, u ktorých je určitý predpoklad, že by mohli fungovať. Takže dejú sa veci. Vy ste vzácni aj tým, že chodíte do tých ohnísk, ale či aj tam ľudia počase tak veľmi ťažko znášajú tie obmedzenia, ako sa to teraz deje na Slovensku? Samozrejme, sú kontinenty a krajiny, kde to tempo životné je podstatne pomalšie a kde tí ľudia majú aj taký väčší zmysel pre večnosť. Máte krajiny, kde máte takú väčšiu úctu k autoritám a majú taký zmysel pre disciplínu. Južnú Koreu, Tajván, Hongkong, Singapur, krajiny, Japonsko, v ktorých máme vďaka tej disciplíne vlastne tá choroba skončila. Vy keď niekde prídete, tak prídete ako veľká osobnosť. Rešpektujú vás? Tak ja obyčajne chodím ako radový tropický doktor. Nie som žiadna osobnosť, ja možno, že troška viem o tých chorobách, pretože som veľmi starý. V umení je nadanie, ale v medicíne je potrebná skúsenosť a tá sa nedá nejako naštudovať. Mám dve krajiny, kde to ocenili a samozrejme, nie je to Slovensko, hej, tak lebo však doma nie je nikto prorokom, ale profesor Graninger mi povedal, že ak ozaj chceš byť dobrý doktor, tak musíš počítať s tým, že ťa nebude nikto uznávať ani chváliť. Dostal som teda štátne vyznamenie kambodžského kráľa a štátne vyznamenie malajskej vlády, hej? Čo je tak ďaleko zo Slovenska, že by tu by ozaj nemusel nikto zavideť. Wow. Nikto vám nezavidí, máme byť optimisti? Ja som zažil 10 epidémií a to, že s vami sedím tu v štúdiu, nielen preto, že mám anielov strážnych v trojsmennej prevádzke, ale keď sa človek rozumne chová, tak sa tej epidémii vyhne. Pokiaľ sa budeme rozumne správať a budeme používať rozum nielen na výplň tých anatomických štruktúr, ale aj na teda jeho fyziologickú činnosť. A plus nám veľmi pomáha vakcína, ktorá teraz príde. A samozrejme aj tie jednotlivé opatrenia, tak nemôžeme byť pesimistickí, pretože znova hovorím, HIV vo svete zabije 55 miliónov ľudí, ale u nás na Slovensku ani v Európskej únii není s tým žiaden problém, pretože sme sa naučili prevenciu, dodržiavať určité opatrenie, máme lieky a tak ďalej. Čiže to isté bude s koronavírusom. Ja som presvedčený, že to zatlačíme buď do sporadickej, alebo do dormantnej, čiže spiacej formy. O vás sa vie, že ste veriaci človek, keď príde lekár, profesor vášho kalibru nad pacienta, a začne sa modliť. Mal by sa pacient báť alebo tešiť? Mal by sa tešiť, pretože vtedy ten lekár vzdáva vďaky všemohúcemu, lebo lekár síce lieči,
ale Pán Boh uzdravuje. Čím je človek starší, tým viac vidí pacientov, ktorí by podľa výsledkov vyšetrení už mali byť v Božom milosrdenstve a žijú. A potom máte ľudí, ktorí dostali správnu liečbu a sú na druhom brehu rieky Jordán v zemi Kanaán. Takže najlepšia je kombinácia. Áno. Ora et labora, to znamená pracujme a vtedy môžeme skutočne očakávať aj Božie požehnanie, tak ako aj vy. Čím viac pracujete, tým viac máte právo zabojovať a získať Božie požehnanie vo vašej práci. Profesor Vladimír Krčméry. S vami je vždy radosť sa stretnúť. Verím, že sa ešte stretneme niekedy. Ďakujeme veľmi pekne aj na stretnutie s vami, lebo to isté platí o vás. Krásny večer s Inkognitom a krásny večer s televíziou. Joj, dovidenia. Ešte takto na... Že úplne ešte zle, že nemá zadu more. Ešte raz si udaj zle a už budeš mať dobre. Ja sa nepozerám. Dobre, ja sa ale ne... moment, len taký mal úplne zle masku. Nie len, že narúbil, ale ešte takto. Aj môžeme? Môžete. Som zvedavý, ako sa zatvárite. Ja teraz nemôžem. On teraz nemôže, lebo... Keď chceme točiť ďalej. No veď to sa ja bojím. Ja na chvíľku, na záchod a ste naspäť. U mňa to má tie účinky. Ja sa bojím, teda ja sa dodám, keď skončíme. A čo v tom je, ja si potom po skončení. Čo je v tom? Zázvor? Ten je tam teda, že zázvor, to cítiť. Zázvor, kurkuma, narpete. Uha. A troška čili, med domácej výroby. Je to výborné, ale pravdepodobne aj zajtra ráno budem vedieť, že som sa dnes napil. To je tak veľká dávka. Ďakujeme veľmi pekne.